Tož banda, no nazdarec. Vec je, že ja som medzi touto milovou epizódou dostal nejakú tú poštu, keď sa pozriem na túto AOL poštu, túto AOL post, tak sme dostali, jo, myslím, počkať, nie, ono je to v questoch, to nájdeme teraz. Tak som dostal vlastne quest od Naty a dostal som quest od Poppy. Lenže vec je, že ani jeden z týchto questov nechcem ísť robiť, pretože ono to od Lodgoka znelo docela ako akútne. No, vyzeralo to tak, že jestli k nemu čo skoro nepôjdeme, tak sa vydá do tej bane sám, čo znamená, že ja chcem, toto dáme preč a toto si tu označíme. Vyzerá to tak, že do tej bane pôjde sám a nechá sa tam zavraždiť, čož vlastne nechceme, pretože Lodgok je docela v pohode týpek. Takže znova sme v tomto kempe, kde už som to ale ja totálne vyvraždil, takže tu sa s nimi nemusíme mládiť. A máme rovno prístup do tejto goblinskej bane, takže poďme sa na to pozrieť, pozerám, že tu sa kopeo 106. Ja si tu môžeme zobrať nejaké tie houbičky. Horklam juice. A neviem, či je niečo tuto na kraju, nejaká tá bedinka. No, jaká to je tu vnútri rovno? No sign of Lodgok out here. Jo. Must be inside already. The coastal mine. Ono celkovo táto baňa vyzerá fakt ako mega veľká, takže počítam, že bude plná goblinov. Minimálne tie kempy vonku boli fakt veľké. Takže uvidíme, jak to tu bude vyzerať, som zvedavý. Tak či tak, tu bude určite hodne veľa magických prestreliek, čož mne už nerobí pravda, že problém. No ukáž to sem. Hrozne sa mi páči. No, Lodgok by som povedal. Ty vole, troška sa obávam, že Lodgok v tejto misii to nerozdíka. Oh. Hello, kamaráde. Glacius, Defendo, Bombarda, klasika. Moje obľúbené veci. Loyalist Warrior. Tak, a práskneme mu jednu bedinku na hlavu. Počka, no ešte žije, tá bedinka ho ako netrafila, jo. No, tak či tak, kde mal príliš šancu. Tak, zoberieme tu nejaké cesty, pravda, že... Spravíme Revelio Simulator, je to teda dostane hlbšie, wow. Počkaj, takže ja pôjdem takýmto vláčikom, jo? Cool. No otázka je, Wiggenwell poučne ďalšie nemôžem brať, ja myslím, že tadyto sa potom vrátim. To bude určite nejaký vchod späť a... Ty vokal som zvedavý, či mi to dá nejakú ukážku, holy moly, nekecaj. Ono mi to fakt dáva ukážku, to je mega. Dá sa to nejak odzoomovať? Nedá, bohužiaľ. Mal by som asi skrčiť hlavu, pretože som není taký vysoký, jak není taký malý, jak goblini. Čiže povedal by som, že toto je tu správené pre goblinov, aby mi to neurvalo hlavu nejaký trám alebo niečo. Predsa len ja som teda kurevsky vyšší než goblini. Takže, hej. Revelio Simulator, dobre, kolektneme toto zlatíčko. No. Tak, ďalšie nejaké zlato, easy, Revelio, toto to napojíme. Inžinier Frangu točí znova. Jo, pravda, že niekam to ide, toto mi to otvorí cestu. Nehovorte mi, že sa budem musieť vrátiť. Celá pointa je, že teraz sa budem musieť vracať, snáď nie. Ale vyzerá to tak, že celkovo toto tu bude taký viacej hádankový bullshit. Ešte jedno Akio, veľmi dobré. Ja to som teda prišiel, Akio by som mohol zrušiť. Tak, sú tu podobno vôbec nejakí nepriatelia? Kamaráde, nikde nikto, to je hrozne divné. Jo, tu sú nejakí, aha. Ten asasín bol nepríjemný a ešte najhoršie na tom je, že... Wow, ešte stále žije, jo. Oh, do prdele, tak to bude chceť. To bude chceť toho asasína zabiť iným spôsobom. Jeden stupify, okej. Ja myslím, že vzadu ten asasín možno ešte stále je. To bolo hodne tesne, kamaráde, toto tu. Toto keby som dostal, tak som mŕtvý. Tak, Wiggenwald Potion a ten asasín je... Ty vole, tu je nejaká lepka, ale to je problém. Jedno Imperio, ty si teraz pod mojou kontrolou, kamarád.
Tak, ja sa troška bojím, že ten Assassin to ešte niekde stále bude. Ja tohto borca... Aha, ja môžem dať dole, jo. To je divné. Musím počkať, než bude... Než bude znova, ako nie, na mojej strane. Napríklad takto. Instantne v predeli, super. Tak, tuto máme, jo, toto bude jednoduché, jedno Akio. Wingardium Leviosa. A troška som si to práskol, okej, dobre, spustíme to, som nechcel. Spustíme to na zem. Ježišmaria, tu je čakánkou, hej. Je tu vôbec niečo zaujímavé pre mňa? Jo, je tu trojkový lok. A pravda, že ja nemám stále trojkovú alohomoru. A pravdepodobne nikdy ma nebudem, pretože ty vole, to chce hrozne veľa muncovnou, ktoré... Veľa úprimne sa mi ich nechce získavať príliš, keď mám pravdu povedať. Pretože ja naozaj neviem, kde sú, môžu byť na všelijakých divných miestach a... Ja mám ísť stade to, takže tam sa budem môcť pekne pritiahnuť, ale... to zatiaľ nie je potrebné. Zatiaľ sa popuzeráme tu. Hlavne nádo mnou je nejaká lebka, možno by som sa k nej docela rád dostal. Ono to tam možno pôjde niekade inakade, hej. Až. Tak, dobre, polezeme tade to hore. Prečo sa to nie je aspoň dvojkové alohomory? Prečo sa to trojkové? To je fakt hnusvé lebnosti. Kamo, kam to do prdele lezem? What the hell? Čo je do prdele? Toto tu nejaká tajná cesta, ja seda skoč. Nebuď pusy! Ty vole, nebuď pusy, skoč tam dole! Kámo, ten môj typek je strašný slabko. Ne, ja budem musieť s rebríkom, fuck me! Kámo, tak použij ten rebrík aspoň! The fuck? On nechce použiť rebrík. On je tu rebrík, ale on ho nechce... On ho nechce použiť. Kámo, ten môj blbeček ho proste nechce použiť, ten rebrík. Ale tak... Počkaj, skúsim tam... ...hopsnúť. Kámo, toto aktuálne vyšlo, to si robíš prdel, ne, zo mňa. Takže musíte hopsnúť. Ono totiž to je automatické, to, že sa zastaví o ten kraj, to je automatické. A vy keď potom potlačíte šipku ďalej, tak on skočí ako na ten, z toho okraja. Lenže problém je, že skočí a ten okraj bol príliš krátky a hneď som skočil na druhý okraj, kde sa znova zastavil. Že ono sa nedalo ísť dole. A rovnako sa nedalo, rovnako nechcel použiť z nejakého dôvodu rebrík, čiže musíte nás spraviť taký malý hops rovno do tej jamy, hej. Trafiť sa rovno na stred, easy. Wow, počka, to ma vrátilo tu, jo. No. Tyvo, takéto trampoty, pretože týpek tam nechcel ísť. Toto vedie zas kam. Kamaráde, tak tu je teraz niekoľko ciest, ale len jednu, čo sa pozerám, je správna, kde mi ukazuje, že by som tam mal ísť. Takže dúfam, že tuto dole bude niečo. Máme nejaký big boy. Imperio. Crucio. Jo, Godbrick, či jak sa volá. Dobre, Godbrick dostal ďalšiu. Ne, žiadne také hovátko. Dobre, Trollzon dostal. Wow! Ty sa tu kde zobral, kamaráde? Dáme si flášku. Wow, ten asasín, nepríjemný. Dobre, tam vzadu dostal borec. Krásna bombarda. Asasín dostal, Godrick je tu ešte stále za nami. No už není. Tak, tu má Stupify a ty, ale tam je ešte hore jeden týpek, jo. Dobre, to chcem Big and Well, come on, ide stále po mne, jo. Dobre, prastará mágia, týpek dostane rip instantný. A už tu máme len trotla.
Wow, to som úplne chcel, to som úplne mal dostať. Hej kamaráde, no poď. Ne, žiadne také. Pekne vrazil, okej, blbeček. Glacius. Okej, bude ďalší charge. Takže to je v pohode. Jedna, druhá, tretia. To som mal už pripravený ten flipendo. Jedna, druhá, tretia, flipendo. Okej, Glacius, jedna, druhá, paráda, má na sebe dokonca kliatbu. Ja som nechcel Stupify, ja som chcel, príliš dlho som držal Protego, to je problém. Nope! Tak, znova ho poriadne zrekníme, jelikož sa sám omráčil, vtedy je zraniteľný a má... Flipendo, okej, okay, a znova. To isté kombo, to dáva za hrozné mrdy. Takže sme dali zase nejakého infamous nepriateľa dole. Zase nejakého super hustiáka sme dali dole. Z tých by mohol byť fakt nejaký ako bonusový loot alebo niečo také. Čo je toto tu? Ó, to tu môžem znova podpáliť. Čo zase keď spravím? A nemám šajnu. Niečo som spustil, ale... Nemám ani jednu šajnu, že čo, hej. Well, v každom prípade určite to nespustí koniec sveta, dúfajme. Ajaj, tu máme legendary predmet nejaký. Legendary neck predmet, jo. No, tak, v každom prípade je to hotové. Možno, že som toto reálne potreboval spustiť, pochybujem, že by tu bol ten boss súboj, keby som to nepotreboval spustiť. V každom prípade príde mi, že tí menovaní nepriatelia, tí infamous nepriatelia s tým menom sú nejak extra drsní. Čakal by som od nich viacej, minimálne, že budú mať viacej HPčok. Pretože takto idú hrozne jednoducho dole. Tak, pritiahneme sa sem. Jedno akio. Kamaráde, pozerám, že toto je docela nadlho. Myslíte, že to padne rovno dole, keď to príde? Wow! Tento skok mi úplne nevyšiel, neviem prečo som použil roll na miesto skoku. Nepodstatné, hej. A neviem kde vás to teraz objaví, ale dúfam, že to nebude nejak extra ďaleko. Počkaj, tú bedinku mám teda vybratú alebo nie? Možno, že teraz dostanem nejaký iný predmet. Ja dostal som face predmet tentokrát, jo. Tak to je zaujímavé. Ono ako evidentne takto sa to dá ochcávať, keď nechcete trebárs neck predmet, ale chcete trebárs takýto face predmet alebo jakýkoľvek iný. Ale a toto len dokazuje to, že je to úplne náhodné, čo je v tých bedinkách. To je troška smutné. Hlavne v takýchto veľkých si myslím, že by to náhodné naozaj nemalo byť. Ale mali by tam byť presne určené, unikátne veci. Pretože príde mi to ako hrozný vec, že sú ako dokonca v takýchto legendary bedinkách. Viete, že tam legendary predmet, ale stále je totálne náhodné. Čož mi príde ako hrozne, hrozne náhodno. Tak teraz sa pritiahneme dole, tam by to snáď malo ísť trošička rýchlejšie. Vidím, že už tam máme nejakú uvítaciu komisiu, nejakí malí parchantíci. Tak. No ja si nevšímajte boj, že si len berem vaše prachy. Loyalist Sentinel. Tak. Wow, pozor, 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 pozor. Ty vole, to kam odletelo do prdele? Počkaj, ty si tu ešte nažive, jo? Žiadne také kamaráde. To bol komandér. Wow, pozor, ty mi dáve... Oh, stihol som vypiť vodku, jo? To bolo hrozne tesne, ja som si myslel, že už... Možno som...
s dechou. Tak, prastará váďa, troška ho obúchame. Neviem prečo, myslel som si, že som už prakticky mŕtvy. Tak, ten typek sa malinko uhýbal. Typci začínajú byť malinko hustioši. Teraz som minul viacej potek, než som pôvodne chcel. Ale tiež ich tam bolo mnoho viacej, než som pôvodne počítal. Ako vyzeralo, takže sú tam tak 5 a nakoniec ich tam bolo tak 10. Neviem, či sa tam nejakí zjavili, vykopali, alebo prekopali, alebo čo, ale... Hej, bolo ich tu viacej, proste než som predpokladal. Takže ma malinko prekvapkali. A to je jedno, pretože z nich je toľko vidím veľdov, že tak či tak neviem, čo s nimi, takže... Whatever. Tak, počkaj, ja zapnem znova... Toto tu, tieto boilery, takže máme... Máme ich pár zapnutých, počkaj, čo je podo mnou, ale... A jak sa tam dá hlavne dostať? Tam je nejaká... Je tam nejaký prechod, hej. Neviem ale, kade sa tam dostať reálne. Že by týmto výťahom? Aj, ten pôjde dole, že? Pôjde dole, prosím. Nejde hore, fuck me. To nie je dobré. Ale tak dole asi niečo nechám, ale ono to vyzeralo na obyčajnú bedinku zase. S nejakým zeleným lootom, takže whatever. Nezájem. Á, nekecaj, on je to samotný Ranrog, hej. To ma poser. I can end this right now. I have to destroy the drill and stop Ranrock's loyalists. Jo, môžeme to ukončiť teraz hneď, jo. Jeden výbušný súdek. Tam máme ďalší výbušný súdek. No a tento asasín je nejaký husťož, ne? Dobre. Dobre, krása. Vieš, čo spravíme? Spravíme toto tu. A tamto dáme Crucio. Confringo. Dobre, ty píšo, ten trozo tu dobre rozbíja. Tam ten zadný. Tyhle, ten troho tam úplne zničil, omg. No, už je tu len ten troll. Hello, kamarád. No ty vogo, ale ten troll nebude vôbec prdel, mám taký dojem. Jedna, druhá. Ne, žiadne flipendo. Wow! Flipendo, dobre, to je vončo. A je zmrazený. Tak, ale to úplne nevyšlo. Mal by som nahľadať kleadbu. Jedna, druhá a bude ešte tretia. Ne, nebude tretia, bohužiaľ, ale práskol sa... Wow, jak je tam tá kliadba, tak mu dávam dvojnásobný damage, jo. Ďalší stupify. OK, toto skoro nevyšlo, ale typek vrazil znova, problém je, že... Zrovna teraz, keď vrazil, tak mi to moc nepomôže. Flipendo, dal si jednu poriadnu do tela a je po ňom. Easy, jak dva špízy. Tak, super. Troll buggy. Trollí sopel, jak inak. Ty vole, ono to tu celé padá, ale hej, jak sa ja tak sledujem. Ono mi to tu za chvíľu celé mrdne na hlavu. Wait a second, čo sa nejaké spravím? Bombarda. Bombardu. Ooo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 
Ranrok, nazdar ty starý chren. That is unfortunate. No matter, we will build another. I found this one lurking outside. Lord Gok, come to make amends, little brother. I came to stop this. What is this you've brought me?
It cannot be. All this time, you knew. You knew where it was! No! Nekecaj, že Lodgok ma zradil, hej. Už som tam dávno mal dať Crucio. Never understand you, Lodgok. So gullible. That witch did not consider you an equal. She, like all wizard kind, sought only to use you. You're wrong, Ranrok. The young ones are especially deceitful. They are taught to hide their disgust for us as they exploit us. Astonishing that our ancestors ever trusted each other. All this time, looking everywhere for the final repository, searching in vain for Bragpaw's last journal. Wasted my time chasing a child. And my little brother knew where it was all along. Počkaj, to je jeho brat? But now, I don't need you. I don't need any of you. Á, do prdele. I was bringing it to you. You are a traitor to our kind. A zase robíš kozy, že môj hlavný hrdina absolútne nič nespraví. Be on celej tej premeny. Počkaj, on dodžil Avada Kedavru? Jak proste, hej? Som si myslel, že Avada Kedavra sa nedá dožnúť, ani deflektnúť. Well, evidentne podľa tejto hry dá, pretože my s Griffom sme sa aj predtým dodžli, ale... toto bolo celé hrozne divné. Ja som celý čas nič nespravil. A pritom mám power, som dosť powerful na to, aby som niečo spravil. Rockwood, ty vole, tam ide po... Ranrokovi. Oh, Lodgok. Lodgok dostane rip. Dead by his brother's hand. No wonder he tried so hard to reason with him. Ty vogo, a on povedal, že donesol knihu mne a nakoniec ju dal, ty vole, Ranrokovi. What the hell? Môžem sa obýtať, čo sa tu do prdele deje? To bol hrozný divný stret. Najdivnejšie na tomto celom strete nebolo ako to, čo sa dialo medzi nimi troma. Najdivnejšie na tomto celom strete bolo to, prečo... Ja som tam literally nič nespravil, hej. Ja, tam sú ešte bedinky, ale tie ma nezaujímajú. Prečo môj, ty vole, hlavný hrdina, tu to tam stále... ako fucking pár žen sa nič nerobil. Hrozne divné. Huh, well. Čo už, no, tak... Jako, čo narobíš, človek? Keby mi tam dali free ovládanie, tak by sú všetci rip. Všetky by som zničil na sračky. I'll send word to Fig to meet me in the map chamber. He and the keepers need to know Ranrok has that journal and knows where the final repository is. OK, takže... Ja mám taký dojem. Cast fire on enemy. Tu už ale nikto není. Na koho to mám ako zakázať? Tam je náleží niekto. Sekundu, takže... Hlavná úloha je taká, že neviem aká, máme ísť do mapovej miestnosti, ale ja ešte predtým pôjdem pravdaže splniť túto vedľajšie veci, pretože tie sú pre mňa mega dôležité. V prvom rade na tý, tam až tak nezaujíma, ale najlepšie si nechávam nakoniec, pretože potom tam mám ešte popy a s tou už by sme mali ísť do nejakej tej jaskyne. Jaskyne sú vždycky plné cool nepriateľov, ktorých môžem rúbať. New quest available. Tak. Some days are more difficult than others. Lassie, is everything all right? There are times when my father's absence drifts to the back of my mind, and I feel peace for a day or two. But this is not one of those times. I miss him. I miss running with him. I miss Matibele. He should still be here. And it's my fault that he isn't. Môžem sa opýtať, prečo ja som proste... Prečo to hovorím mne po takoj dlhej dobe, čo je tu a čo... A... Prečo? Prečo to počúvam? Prečo to hovoríš mne? Prečo som tvoj spovedník? What the fuck? To si ako... Ja myslím, že je to už nejaká doba, čo jej otec zomrel, už by sa cez to ako mohla preniesť, hej. It's not your fault, Natty. There's nothing you could have done to prevent it. That is what my mother says. But he died protecting me. And I cannot help but feel guilty over that.
I find myself reliving the moment more often than I would like. I believe I would feel less helpless if I could truly put an end to Harlow and the rest of Rookwood's miserable lot. Each day they remain free, they do more damage, leaving people like Archie Bickle to suffer the consequences. Jo, ale to si mi hovorila, ako mi nemusíš presvedčať, že Harlow je zlý, že jo. I've never seen someone so committed to a cause. Thank you. I believe we will get them, beginning with Harlow. Ja mám taký pocit, že ona sa mi potrebovala len pripomenúť, hello, a ja existujem. Prakticky doslova som sem prišiel len, aby mi povedala, jak je hrozne smutná, a potom, čo som mi povedal, že má byť smutná, tak prestala byť smutná, čož ako je docela cringe. Jako, hej, som smutná, nebuď smutná, okej, už som nie smutná. What? A potom akože mi povedala doslova to, čo už vieme. Proste budem hľadať ďalšie stopy ohľadne Harlova, aby sme zničili Harlova. Nice. A jo, toto bol hodný waste času. Ja celkom sa mi zdá, že ako popínal questová linka je docela OK. Rovnako je docela OK, ako, čo OK, úplne najlepšia questová linka je Sebova. Ale, ty vole, toto vyzerá tak hrozne, toto je, nie že najnudnejšia linka, ale vyzerá ako, neviem no, ako na tie hrozný cringe a sleep, Resident Sleepers. Ako jej postáva nula charakteru, jej postáva úplne nula zaujímavosti charakteru, alebo že by bola niečím unikátna, zaujímavá, alebo zábavná. Úplne nulová hodnota, ty vole, charakteru. A jej quest je akože, hej, poďme raz začať rozsekať nejakých banditov. A ďalšie 4 časti sa ti budem vyplakávať na rameni, jak mi je hrozne, jak bolo v Afrike hrozne dobre. For fuck's sake. Chesu závadu ke dauru na ňu. Tak, dobre. Wonder if I'm safe to explore in there. To neviem, ja som dole idem, nech je tu čokoľvek. Počkáme tu na popí a snad toto bude niečo zábavnejšie. I take it this means you had some luck at the library. It took a few hours and some eye-watering maps, but I think this might be the cave Doran told us about. Impressive, especially with how little information he gave us. Well, I'm still not sure this is the cave, but it did seem the most promising. I stumbled across some folklore about a cave in the area that people avoid. Seemed the perfect place to hide something of value. It's a bit of a leap, I confess, but might a mysterious item such as a special moonstone be hidden in an equally mysterious cave? I think I'm desperate for anything at this point. Jo, proste stačí povedať, prelezeme úplne všetky jaskyne na tomto území a bude to easy. Well, we're here. We might as well have a look. Agreed. Tak sme tu, hej, ďalšia jaskyňa, ktorú vybrakujem. Tak, Moonstone Garden, doslova sa to volá záhrada Moonstone. To by ma zaujímalo, či to má niečo spoločné s tým, že tu bude Moonstone. Hej. Revelio. Skoro aké by v niečom, čo je nazvané záhrada Moonstone, mohol byť nejaký, well, Moonstone, ja vám neviem. I suppose we'll find out, won't we? Akio! Kámo, tieto malé pavúčici ma tak triggerujú. Takže ďalej sa pôjde asi dole, lenže vidím, že tuto sú ešte nejaké dobrodky. Bedinku si zoberem. Ukáž to sem. Jojo, naval. Naval, super, paráda, máme všetko, všetcíčko. Teraz sa pozrieme ešte sem dole, že som to tu otvoril, to bude asi hlavná cesta. No počkaj, čo je toto tu na stranách? To je asi len východ, ale to skoro vyzerá, tá mapa je taká troška divná. Netuším, čo je hore, čo je dole, ale to nevadí. What? Glacius, Defender, Bombarda. Ja tak neznášam týchto bastardov, hej. Počkaj, jakže vidím prvého tohto borca.
Nikoho ďalšieho tu nevidím, takže neviem, o čom hovoríš, ale prejsť dosť a pripravím kapustičky. Aha, tu budem potrebať motýlika. Tu budem potrebať mistra motýlika, kamaráde. Ten ale môže byť doslova... hoci kde, tam vidím nejakých motýlov poledovať. Tak neviem, či bude tu nejaký. Aj karamba, čo to je? To nebudú oni, alebo áno? Foipers! I beg your pardon? This must be how the rumor about the cave started. The Foipers song is said to drive anyone who hears it mad. Oh, jo, tak to si mohla povedať skorej, to by som si možno docela rozmyslel, že sem hore chcem ísť. Počkaj, tu je táto vecička, tu problém je, že... wait a second, hore je veľká hlavne bedinka, to je to. Hore je veľká bedinka, tu máme Lumos. To práskneme len sem. Super. A teraz to budem musieť potočiť, že jo? Dobre, super, ja som sa tady ešte troška lakol, že či to náhodou nepôjde dole. Tak, veľká bedinka, outfit item, super. Ešte som sa sem vrátil, pretože keby som išiel ďalej, tak je dosť možné, že už sa nevrátim. Som tu niekde za mnou zavre táto hra. Alebo by som to musel celé prechádzať znova, keby som vyšiel nejakým vedľajším vchodom. Tak, čo tu máme pripravené, hej? Revelio. Máme jedno Revelio. Akio. Ďalších milión malých pavúkov. A tuto vyzerá, že niečo bude. Tamto vyzerá, že bude nejaká ako vedľajšia cesta. Boj, čo to tu máme? Akio. Jeda, to sú zase kombinácie, ale toto. Takže táto a táto. Počkaj, boli to správne. Jojo, tam sa na to otvorilo, jasné. Prvá kombinácia, ešte že toto som už prevádzal, že jo. Toto a... toto. Tam máme motýla, okej, to je v pohode. We need to find moths for those spinners. Akio. Jo, v pohode, ja presne viem, čo robím. Tu máme ďalšieho mota a ešte by tu mal byť niekde, jo, ešte tu máme toto tu a toto tu. Hell yes, dobre, to je free bedinka, super. Otázka je... Lumos. Lumos. Ty nemusíš Lumos používať, nechaj to na mňa. Sa mi páči, jak ma kopíruje. Lumos. Tak. No a teraz je to spinner, musíme na to. O, Thompson, super! No dobre, otázka je, kam sa to... No matter. I'm sure we can work out a way across. Jo, problém je, že ale tuto spätne je znova tá tajná cesta, ktorá... si myslím, že sa ale dá otvoriť nejak odtiaľto, ale otázka je, kde? Alebo že by som sa tajne potom vracal? Keď mám pravdu povedať, tu to nič nevidím. Žiadnu možnosť, aj by sa dalo ísť ďalej, tam sú rozervané tie dvere. Je tam za tým tá bedinka, ale možno, že sa tam dá dostať až nejak inak. Možno, že tá je to nie, pretože tu naozaj nevidím nič, čo by sa tu dalo použiť.
čo sú tam tie veci. Takže počítam, že tu nič nebude. Takže, boj. Akio. Revelio. Otázka je, keď zoberiem tých motýlov teraz. Odtiaľ to. Lumos. Zavre sa to? Ne, nezavre sa to, super, takže ich môžem dať sem rovno. Dobre, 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 týchto dvoch môžeme rovno preniesť. No a čo sa stane teraz? A ďalší motýl formy. Toto pomaly nejde dole, to je super. Aha. Tak. Lumos. A ja tu budem potrebať všetkých troch motýlov, aha. Ja to je docela v pohode, pretože toto tu nepadá, že jo. Toto tu nepadá, takže by sme mohli byť vegetní. Tak, zoberieme ešte tretieho pána. Ide za mnou? Jo. Som sa práve lakol, pretože som ho nevidel pri húlke. Tak, pozrite sa na to, genitáliu z Frankensteinu utočí znova. Akurát je tu docela málo súbojov zatiaľ, by to chcelo nejakých inferní alebo niečo. Oh shit, ne inferní, ale títo sráči. To by som ich najprv musel trápiť aj. Musím povedať, že títo týpci... Wow, počkaj, myslíte si, že bude fungovať? Ne, nebude. Ale mohlo by fungovať toto a tým pádom mu pôjde potom druhom a oni sú hodne hustí títo týpci. Že keď sa budú mlátiť medzi sebou... Wow, pozrite sa, koľko si uberajú, ten masaker! Jesus! OK, dobre, toto bolo docela fajn stratégia. Ale títo blbci nelen, že sú zasraní tanci. Títo blbci nelen, že sú zasraní tanci, ale ešte dávajú strašlivé, strašlivé poškodenia. Oh, wait a second. Čo to tu zakvičalo pre boha? What the hell? Oh, ja som vyhodil šalát jeden alebo čo? Teda to, čínsky žerúci šalát som niekde vyhodil, ale netuším kde. Čo je divné? Ja počkaj, vieš čo, vyskúšam? Haha! Jo no, toto skákanie a zároveň podržanie mega pomáha v plávaní. Pretože nemusíte až tak dlho plávať. Keby sa to tak dalo vo vode spraviť, tak by to bolo úplne perfektózne, ale to asi nepôjde. Tak, troška to zrýchlime. No jo no, tu je ten strom, čo sme videli z diaľky. Merlin, it's even more beautiful close up. It's got to be here, I just know it. Ako chránená lokácia je to docela seriózne, že ne, takže troška žagujem, kedy sem dobehnú pitláci. Ja sa kámo vôbec nečudujem, že ty vole. Ľuďom hrabe z tejto jaskyne, že doháňajú ľudí k bláznovstvu. Jo, môžem porozprávať s Poppy? Well done, Poppy. This did end up being the right cave after all. A good thing too. We need every advantage over the poachers if we're to get to the Snidgets first. We should do as Doran suggested and bring the moonstone to the henge.
to the henge. I'm ready to leave now. I like to explore before we leave. I think I'd like to look around a bit first. Jelikož... I suppose we could spare a moment. Very well. No, to je troška problém, že jo? Potato! Wait a second, čo je tento vír podo mnou tu? Čo je tento vír podo mnou tu? Nekecaj, že to bude... Ja som to nakoniec našiel, jo? No nekecaj. Rebellion. Tak toto bolo zašité. Wow. Pozerá, že je tu docela dosť vecí, hej. Není to len tak. Káš, čo to tu všetko je? Ty prde, tu je to väčšie, než som si myslel. Bedínky všelijaké. Jo, zatiaľ podľa toho, čo tu nachádzam, sa sem neoplatilo ísť. Ale kto vie, možno tu na konci bude nejaká gigantická bedínka. Wow, hlavne sú tu... Počkaj. Jo, mláďte sa medzi sebou alebo niečo. Použijeme prastarú mágiu na tohto pána tu. Dobre. Tak, máme jeho kolegu, skvelé. Kaž, čo ste tu ešte schovávali? Tady bude niekde východ. To mi to stále ukazuje, že to ešte niečo je, ale... To stále vyzerá len na malé bedinky. Jako jestli tu... je tu jedna špeciálna bedinka. Okej, dobre, tak... Jestli chcete kolekciu kompletnú, tak sa musíte ísť. Sice sú tu len nejaké pravidlové veci, čo si môžete vyvesiť na stenu doma. Nejaké dekorácie steny do Room of Requirements, ale je to tu. A kto vie, že tie dekorácie samotné sú tiež nie totálne náhodné, pretože ste áno, tak tu môžete dostať hoci čo chcete. Hoci čo iné tu môžete dostať. Ale celkovo, jestli vám nejde o takéto veci, tak sa sem moc neoplatí ísť popravde. Chvala Bohu, vyliez sa dá o mnoho jednoduchšie, než vliez dovnútra. No a tentokrát môžeme ísť naozaj za popy. Tož teda, dámy a páni, sme tu, no a ide sa za kentaurami. From the outside, you'd never guess this place even existed in here. I have a feeling that was the idea. Are you finished exploring? Jo, úplne všetko som exploroval, som hotový, môžeme ísť za našimi kamošmi kentaurami. Dúfam, že tentokrát nám nebudú chcieť urvať hlavy. We still have the poachers to contend with. Tak som zvedavý, či ma to tam rovno portne a bude pokračovať nejak príbeh. Uvidíme, ale v každom prípade ešte stále to budú poučili. Predpokladám, že to bude aj nejaký špeciálny nepriateľ alebo niečo. But now that we're here, I'm not entirely sure how to feel. We knew we were at the cave for the moonstone, but Doran didn't tell us what to expect when we placed the stone in the henge. Dúfam, že to bude mať niečo spoločné s tými snidžetmi. Možno priletia, že jo? The clock is ticking in that regard, isn't it? Let's make our way down. Možno, že snížeš si správne, že uíííí a dobehnú k nám. I think that's it over there. Jo, to je ono. No dobre, tak... wait a second. Počkaj, jak sa tam dostajeme? How's your gran doing, by the way? Nothing keeps gran down. Si tady to, predpokladám. She set up a charm and threatened to make a coat out of the next poacher that set foot on her doorstep. I still feel terrible that I'm the reason they went there. Surely she'll be pleased you've gone after the snidgets. I hope so. Gran understands how important it is to protect those who need it. Jo, babička je hustá, jo, hovoríš. Na budúce avadu kedavru na nich, smradlavých poučerov. Jo, myslím, že je to docela jasné, sem ho práskneme. Tak uvidíme, jakú mágiu to spraví. Čári mári fukovatári, snidžeti priletste. Čo to je? Som si celkom istý, že ty si neni nič vzácne.
Ale kto vie, what the hell? Prečo po nich rastú houbičky? Počkaj, toto akože robia nejakú mapu alebo čo? Vyzerá to k penis? Ne, to nie je penis. Hledá nejaký hodne zmutovaný penis. That was a mooncalf dance. Do you know how rare it is to see even one? Nemám šajnu. They only ever happen under a full moon. Though I suppose the moonstone allowed it to happen now. Is the pattern they left behind on the ground normal? All part of the dance. No one pattern is ever the same though. We'll need to draw this one to get a better sense of it. Can't wait to tell Gran that I've managed to see not one but two mooncalf dances. She'll be jealous. You've seen this before? It was pure luck the first time. I was on High Wing or I'd never have spotted it. It was the night I... Well, the night I met High Wing, actually, I... Znieš ako, že by si mi to úplne rada hovorila, keď nechceš, nemusíš mi to povedať. If you don't want to talk about it, we don't have to. I'd actually like you to know. About 5 years ago, High Wing had been captured by poachers. No. At first they planned to sell her, but soon decided they wanted to kill her instead. High Wingovi sa darí docela byť zajatý pitliakmi. I'd finally had enough. I freed High Wing and we ran. Najprv si ho oslobodila ty, potom sme ho oslobodili ja. Dancing below and we landed to watch them. It felt like an omen. Jeden by si skoro povedal, že High Wing má rada pitliakov. What do you mean you'd had enough and the worst was over? You see, the night I freed High Wing was also the night I ran away from home. A poacher camp. Oh! I come from a family of poachers. Tvoja rodina sú pitliaci. Ty si v ten deň utiekla z domu. Z tábora pitliakov, jo. Oh, shoot! Merlin, I don't know what to say, Poppy. I can't imagine what that must have been like for you. I never fitted in, but the older I got, the more apparent it became. Gran tried for years to convince my parents to let me live with her. Suffice it to say, when I left with High Wing, I flew straight for her house. How brave. I'm glad you escaped. So am I. There were so many creatures I was unable to help when I was younger. Now that's all I want to do. OK, ale nemôžeš ich zachrániť všetkých, vieš o tom. Poppy, you're only one person. You can't save them all. I can try. And I've had a bit of help so far. I've never told anyone any of this, but I'm glad that you know. It's nice to have someone to talk about it with. OK, v pohode, není problém, hej. Vždycky, keď sa jedná o vraždenie veci, počítaj so mnou, není problém, jo. Hlavne mi prosím, že nevyplakávaj na ramienku, jak tuto je istá Naty. To ma až tak nebaví. I'm glad you told me. We should get back to Doran. He'll need to see the symbol. And we've got poachers to beat. No dobré, tak tým pádom ďalší quest asi hotový. Ne, ten moonstone ešte musím zobrať, jo. Okej. Okay. Znova s ňou vám porozprávať. Are you finished with the drawing? Just barely. I think the pattern's a bird. At least that's what it looks like. Didn't the journal say the key to finding the snidget lies in the moonlight? Of course. That's it. We need to show this to Doran. Not that I'd know where to find him at this hour. Perhaps we should head back to the castle and we can track him down after a good night's sleep. Jo, späť do hradu. Dobre. Som pripravený odísť. Není problém. I'm ready to leave if you are. Takže pôjdeme späť do hradu? Akože rovno sa tam teleportneme alebo niečo? No, v každom prípade týmto pádom asi budeme mať splnené úplne všetko. Quest complete, dobre, paráda. Relation questy a side questy, máme challenge kompletný tiež. No a čo tu máme teda ďalšie? Kidnapped cabbage a potom tu máme go to map chamber. Dobre, takže hej, vyzerá tak, že ideme porozprávať s starými smradmi. Ide porozprávať s našimi štyrmi prastarými učiteľmi Ancient Magie. Povieme im, čo vieme, no a snáď mi dajú konečne splniť finálnu skúšku. Uvidíme, teda jestli je to finálne, neviem.
sú 4 sú 4 skúšky predpokladané, tak snáď jo. Ale až v ďalšej epizóde, dámy a páni. Díky moc za sledovanie tejto tu. Ste úplne úžasní, my sa uvidíme v ďalšej epizóde Hogwarts Legacy. Majte sa krásne a veľmi príjemný zvyšok dňa želám. Čau, čau.